Ahojte, merhaba arkadašlar. Ahojte milí kamaráti, dnes je tu opäť váš obľúbený blog Turečtina pre radosť z Lucy a máme tu moju obľúbenú sekciu Güzel kelimeler, čiže pekné slovíčka a je to už 5. časť a dnes som si pre vás pripravila tieto 3 slová, ktoré sú podobné alebo úplne rovnaké. Takže ideme na prvé slovíčko, je to slovo bež. Vyslovujeme ho tak familiárne aj, že bež, čo znamená, aby niekto utekal, išiel veľmi rýchlo, ale v turečtine slovíčko bež znamená číslicu 5. Ideme na druhé slovíčko, to je slovo kurt. V slovenčine môžeme povedať napríklad tenisový kurt, kde sa hrá tenis, neviem, badminton, ale v turečtine slovíčko kurt znamená zvieratko vlka. Čiže vlk. Ja neviem veľmi pekne kresliť, takže to akože má byť vlk, čo je na obrázku. A dnešné tretie slovíčko je to slovo tabak, čo je úplne rovnaké. Aj sa tak píše rovnako, aj v turečtine, aj v slovenčine. A v slovenčine slovo tabak znamená náplň v cigaretách, ale v turečtine slovíčko tabak znamená tanier. Čiže keď od niekoho pýtate tabak, tak pýtate od neho tanier, keď je to v Turecku. Je to také úsmevné, že? Dúfam, že sa vám dnešné slovíčka páčili, takisto ako aj dnešné videjko a ďakujem za pozornosť. Čauko, kakauko.